No poďme to spolu zistiť. Tu sú oni, naše lásky. Ale na úvod ešte pár slov o nich. Zaslúžia si to. Verte mi, v týchto konopných mastiach nemáme konkurenciu. Prečo? Jednak preto, že naša receptúra týchto mastí je unikátna nie len zložením, ale aj preto, že rastlinky, respektíve bylinky našich predkov pestujeme my sami, a to na čistých pôdach pod Tatrami bez chemického ošetrenia. Jednak extrakcia je úplne top, vďaka ktorej máme najvyššiu výťažnosť. Takže sa jedná o čisto prírodný, domáci, farmársky produkt tej najvyššej kvality. A jednak aj preto, že výroba jednej maste trvá 5 dní. No a pomáhajú s takmer všetkými kožnými problémami, ako sú napríklad akné, psoriáza, vyrážky, ekzémy, bodnutie hmyzom či spálenie od slnka alebo namáhané svaly, bolesti chrbtice. Cena tejto konopnej maste tu. Cena konopnej